Za týmito dverami majú žiaci prvého ročníka literárno-dramatického odboru Halloweensku party. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tam vyzerá. Halloween je americký sviatok, predvečer a noc z 31. októbra na 1. novembra pred Sviatkom všetkých svätých. U nás sa oslavovať nezvykne, ale u detí je veľmi populárny. Čo si za masku a prečo si ju vybrala? Som žirafa a vybrala som si ju preto, lebo som doma nič iné nemala. Som Joker, no skôr dievča Joker. Vybrala som si ju preto, lebo najprv som chcela byť Super Mario, ale nemala som ku tomu kostým. Som si vybrala toto a popravde neviem, prečo ma to tak napadlo. No Indián, lebo nič iné doma nemám. Som čarodejnica a vybrala som si ju preto, lebo ju mám už rovno doma nachystanú. No, som Pavúčia kráľovná. Som Ježbaba. Ako s nami zvládate Halloween? Keďže prvotný nápad zorganizovať Halloween prišiel odo mňa, tak myslím, že ho zvládam celkom dobre, vzhľadom na to, že som si vymyslela aj kostým a myslím, že to je super zatiaľ. Tu sú halloweenské kostýmy prvákov. Tak čo, ktorý sa vám páčil najviac? Napíšte nám na Instagram. Deťom sa halloweensky program páčil a už teraz sa tešia na budúcoročný Halloween. Pre televíziu ZUŠ Ema Tkáčová.